Vítajte na dnešnom webinári. Moje meno je Eva Vojnová. Som autorka a lektorka metódy komunikácie podľa črt na tvári, črty tváre. Čiže áno, tak ako počujete, komunikovať podľa znakov a črt na tvári, ktoré vy priamo vidíte a ktoré vám napovedajú presne, s kým máte tú česť a ako s ním rozprávať. Presne podľa určitých znakov. A ja vám o tom dnes poviem viac. Pretože naozaj komunikovať podľa črt na tvári je úplne jednoduché a prirodzené. Len nás to ešte nikto neučil a mnohí z nás o tom už počuli. To vám prezradím, že kedy. A ja vlastne, ako táto metóda vznikla? Ja sama som vlastne hľadala pomoc u seba, keďže som robila ako manažérka kvality, aby som nemusela riešiť reklamácie. Že znova niekto niečo pokazil a ja som potrebovala riešiť rôzne odstávky liniek alebo nové výrobky, proste boli to obrovské zbytočné straty. A v čase, keď som robila ja sama doktora, dostala som sa k ďalším vedeckým prácam a tam som zistila, že je takáto možnosť. A naštudovaním týchto vedeckých prác som zistila, že je to aplikovateľné do praxe. A to som si musela vyskúšať. Ináč by som s tým vonku na svetlo nešla. Hej, čiže vlastne tým, že to je aplikovateľné do praxe a dáte ľuďom možnosť využívať ich silné stránky a nenechať ich trápiť sa a tým pádom oni podávajú vyššie výkony, je to aj pre vás jednoduchšie. A ako je to možné využívať v predaji? Tam je to ideálny priestor na komunikáciu. Pretože vy presne máte pred sebou človeka, ktorého vidíte. Vy vidíte, aké má vysoké čelo, vy vidíte, aké má veľké oči, alebo aké má menšie oči, alebo či ich má bližšie alebo ďalej od seba. Vy vidíte jeho tvár nosa a vy vidíte jeho ústa, bradu, to všetko vy vidíte. Tieto znaky nikto nedokáže počas rozhovoru, keď s ním rozprávate, ovplyvniť. To som sa s tým ešte nestretla. Aby niekto dokázal počas rozhovoru ovplyvniť výšku svojho čela. Nedá sa. Čiže vlastne je to znak, ktorý vás neoklame. Je to jednoducho tam. A metóda komunikácie podľa črt na tvári to jednoducho dokáže využívať. Vy to viete prečítať a zariadiť sa podľa týchto znakov. Základné znaky, ktoré ja používam a ktoré učím ďalej ľudí, je ich 9. Čiže vlastne ja ukazujem ľuďom, ako dokážu komunikovať na prvý pohľad naozaj od prvej sekundy. Čiže vy vidíte túto časť, kde je čelo, kde je oblasť premýšľania. Vy vidíte, koľko informácií klientom máte podať. Na prvý pohľad. Vidíte ideálne aj sklon čela. Čiže vy vidíte, či je kolmé alebo je viac skosené. To vám veľa napovie. Vy vidíte veľkosť očí. To znamená, ako komunikovať s tým klientom alebo ako komunikovať s týmto klientom. Vy vidíte, ako ďaleko máte oči od seba. Hej, úplne. A to vám tiež veľa prezrádza. Všetky tieto črty sú postavené na logické vnímanie a logické používanie. Nie je v tom žiadna spiritualita alebo rôzne naciťovanie sa. To úplne obchádzame. Ďalej nám prezrádza nos. Čo nám prezrádza tvár nosa alebo šírka nosa? Boli k tomuto otázky a budem na nich dnes odpovedať. A potom vlastne pery. Čo nám prezrádzajú pery? Lebo oni sú už časti vyjadrovania sa. Tvár týchto pier. A vlastne ako a prečo to takto je. Tvár brady. Hej? Aká je brada? Či je, v akom tvare je tá brada? A ostatné znaky na tvári to vám všetko prezradia. A takto v skratke vlastne som vám ukázala, čo všetko vy na tej tvári si viete všimnúť a úplne jednoducho vám dnes nebudem vedieť ani túto hodinku vysvetliť, ako sa to dá využiť. Preto vlastne sú k tomuto nastavené tréningy. Ale čo viem dneska ja pre vás urobiť, odpovedať na vaše otázky, odpovedať na vaše otázky, ktoré ste mi poslali a ktoré mi dnes vy
položíte, teším sa na nich, aby som vám mohla, ktorí ste tu čo najbližšie, predstaviť, ako sa to dá používať vo vašej praxi, vo vašom živote, či už v pracovnom alebo v súkromnom, aby ste vy mali tú ľahkosť, tú výhodu, aby sa vlastne vám lepšie darilo. No, a teraz toľko krátky úvod. Keď ste si všimli, ja som rýchla a stručná. Hej. Nerobím žiadne zbytočné omáčkové vysvetľovania, ktorými by som vás uspávala. A takto, v takomto procese sú aj moje tréningy. Stručne, jasne, k veci a do praxe. Žiadne zbytočné omáčky. Pretože vy ste ľudia, ktorí sa pohybujete v reálnom živote. Ja takisto. Čiže dostávať informácie, ktoré neviete využiť, ja sama ich nedávam, pretože ja to nemám rada, pokiaľ ja mám niečo počúvať 3 hodiny a mám z toho úžitok z 2 vied. Hej, to akože nie. Takže ja to radšej otáčam úplne opačne a to je spôsobom, že ja sa pýtam, čo vás zaujíma. Ja som v skratke teraz iba prezradila, ako fungujú črty tváre, že je to prirodzený spôsob komunikácie, že vieme rozmýšľať, vnímať a vyjadrovať sa črtami a je to na nás vidno. A teraz vaše otázky pekne po poriadku. Máme tu hodinku, čiže naozaj nebudem vás tu dlho zdržiavať. Páči sa. Som sa chcela spýtať, ako na prvý dojem človek by som vznikala teda chovať niečo. Lebo ja som si nič nepripravila, vôbec som nemala čas. Takže aspoň tak na prvý dojem, ako postupovať tak pri kontakte s človekom. Áno. Vidíte človeka pred sebou prvýkrát. To je ideálna situácia. Vôbec nie je potrebné toho človeka stretávať častejšie alebo ho mať nejako napozeraného. Ideálne je, keď ho vidíte na prvýkrát. A vy v tom momente vidíte výšku čela. Vy v tom momente vidíte veľkosť očí. Áno, vidíte tam tú veľkosť očí. A tým pádom sú to znaky, podľa ktorých si to viete načítať. Hej? Čiže vlastne veľkosť pier. S vami, keď ten klient komunikuje, tak vidíte jeho záujem alebo potrebu, že naozaj by ešte rád niečo dovysvetlil, aby ste mu niečo ukázali viac. Hej. Čiže keď takto krčí čelo, tak vlastne rozmýšľa a potrebuje ešte informáciu. Hej. Takto. Črty na tvári máme pevné, to sú kosti. To jednoducho nezmení. Hej. Ale potom sú tu mäkké črty, hej, kde vlastne niekto povie, že nerob toto, lebo ti to zostane, hej. Tak sú to mäkké črty, ktoré vlastne počas rozhovoru on upravuje. Niečo sa mi tam nezdá. Áno. A to je vlastne na tom človeku v tom momente vidno. Keď krčí čelo, jasné, že je to v tejto časti rozmýšľania, tak aj keď nechce, tak nad niečím porozmýšľa. Hej. Alebo sa na niečom zameriava, alebo jednoducho to má už dlhšie a je to tam. Ale napríklad najčastejšie, čo vidíte na klientovi, a to je v čase, keď mu poviete cenu. A ten klient, keď ešte nie je celkom presvedčený o tom, či to naozaj chce a potrebuje, či mu to naozaj pomôže, alebo nejako prospeje, alebo sa tým vyhne niečomu, čo by musel, tak on vtedy vám urobí. Na schvál mám takýto červený rúž, pretože ako bežne ho ako nechodím s tým do potravín, hej. Ale používam ho takto na webinároch z toho dôvodu, že týmto vlastne ja viac upútam vašu pozornosť na to, čo ja vám rozprávam. Hej. Čiže vlastne je to také vodítko bližšie k vám, aby ste si vlastne všímali to, čo ja rozprávam. Lebo sú tu ľudia, ktorí sú aj vizuálni, nie len auditívni a tí síce počúvajú, čo ja rozprávam, ale pomáha im, keď to aj vidia.
Doslova, že kvázi, že odčítavajú spier, ale sluchom, ale vidia tam niečo. Hej. A vám, keď príde klient, ktorý vlastne urobí toto, to je črta, ktorá vám prezrádza, kedy vlastne je on ochotný niečo vám povedať, alebo si to kúpiť. Hej. Lebo črta je to vlastne spodná pera, nám prezrádza štedrosť toho klienta. A tá štedrosť toho klienta je vidno na prvý pohľad. Mám plnšiu peru, plnšiu štedrosť, alebo tenšiu peru, menšiu štedrosť. Hej. Vrchná pera je o vyjadrovaní sa. Porozpráva mi, lebo má tam tú peru silnejšiu, alebo neporozpráva mi a je na mne, aby som sa ja pýtala, pretože ináč sa takmer nič nerozviem. Hej. A toto sú vlastne len takto, keď spolu sa rozprávame a ja vám dávam tieto informácie, ako jednoducho to vidno na tom človeku a ako jednoducho to viete aj vy prečítať. Veľakrát ste z týchto vecí už počuli, ale ako si ich vyskladať, aby ste ich používali? A tu je tá výhoda komunikácie podľa črt na tvári a samotného tréningu, lebo to vás naučí, tak ako napríklad v autoškole. Vás naučia teóriu, pravidla cestnej premávky, majú s vami nejaké jazdy. OK, sme vtedy múdri, keď pri nás niekto sedí, ale ideme do praxe. A tou praxou, tým, že my to používame, uvedomujeme si tie značky na ceste, všímame si tie značky na ceste, polovica úspechu. Druhá polovica a tá podstatnejšia je to, keď tie značky na tej ceste aj používame. Zastavíme na tej stopke. Nie, že len vidím, že tam je stopka, viem o nej, áno, je tam takéto čelo, tak viem o ňom, hej, ale urobíme tú akciu. Čiže na tej stopke zastavíme. A o tom je vlastne tá komunikácia samotná. Urobiť tú akciu k danej značke. Čiže vlastne dať informácie, keď už som bola pri tom čele teraz, toľko informácií tomu klientovi, aby ich mal dostatok a nie príliš veľa a my ho zahltíme informáciami a výsledkom bude to, že musím si to ísť niekam rozmyslieť. Hej. Alebo mu dám málo informácií, lebo som si nenačítala tú značku, nezariadila som sa podľa nej a tým pádom on má pocit, tak u tejto pani alebo u tohto pána som sa takmer nič nedozvedel, tak idem si získavať informácie ďalej. Hej, čiže úplne, no keď teraz som to takto povedala, ako to vnímate? Hej, je na tom obrovský kus pravdy. Hej, je to tak. No, takže takto na to načítanie, na ten prvý dojem. Hej, proste nejde tu ani o tie mäkké črty, že vlastne ako sa v tom čase tvári, hej, je to také druhoradé. Ide tu hlavne o to, aby vlastne sme vedeli, koľko informácií mu máme dať. Nezahltiť ho, ale zase mu nedať málo informácií. Neísť na niekoho, kto vníma nadšeným spôsobom a takýmto spôsobom nakupuje, s takýmto jednoduchým rozprávaním, kedy vlastne mu chceme vysvetliť, ako to funguje, nie je to jeho rečou. A nie je to jeho rečou, on to nekúpi. Prečo by to urobil, keď vy na neho rozprávate po japonsky? Hej. A on je, dajme tomu, Slovák. Jednoducho treba na neho rozprávať jeho rečou. A o tom sú črty tváre, že my tým, že prečítame toho klienta, jeho tvár, vieme, aké sú to znaky, vieme sa podľa nich zariadiť, tak my sa podľa nich aj zariadíme. My rozprávame jeho rečou. Pretože my rozprávame rečou toho klienta, ktorého vlastne chceme získať, aby vlastne si kúpil ten náš produkt. A to je presne to, aký bol názov tohto webinára. Čiže vlastne ako získať toho klienta a zvýšiť úspešnosť predajov. Tým, že ja rozprávam rečou klienta, ja si ho získam. A zvýšim úspešnosť predajov, pretože už keď mám klienta získaného, je otázkou dlhšieho alebo kratšieho času, kedy ho získam. A kedy zvýšim úspešnosť svojho predaja. Lebo ten klient naozaj vidí, že ja rozprávam jeho rečou. Ja rozprávam nie že len k nemu, ale rozprávam tak, že on rozumie. Proste naozaj tá japončina a slovenčina tam nemôžeme si ísť stále svojou cestou, lebo my máme tendenciu všetci, proste my to máme tak, ja to rozprávam takto, ja takto predávam celé roky, mne to takto ide, ja som takto spokojný a ja som v tomto fantastický. Super.
Gratulujem. Ale vždy je priestor na zlepšenie. Vždy. Tu neexistuje taká dokonalosť, aby sa nedala vylepšiť. To už je potom asi nejaké nadmerné ego alebo profesionálna slepota. Aj poviem takto napriamo, ako to je. Pretože keď si niekto myslí, že už nič lepšie nemôže dokázať a dostať sa na vyššiu úroveň, tak je to stagnácia. Tam ináč to neviem ani nazvať. Hej. Čiže vlastne preto aj tieto črty tváre nás dávajú bližšie k tomu klientovi. Lepšie vlastne sa s ním dorozumieme, lebo rozprávame jeho rečou a tým pádom máme my ten výsledok, ktorý chceme mať. Čiže keď mám vysoké čelo, tak vie ten dotyčný príjmať viac informácií, napríklad, alebo malé oči, tak vnímanie je malé, alebo ako to. Áno, presne tak. Logika, áno, presne tak, Stanka. Má vysoké čelo, čiže má tam tú kapacitu, koľko mu tých informácií viem dať. Hej? A keď má nízke čelo a ja na ňo idem s tými svojou rečou, no túto časť už nemal kde uložiť. Proste jednoducho tam už nebola, hej, tá možnosť. Čiže áno, tu je koľko mu toho mám naložiť. A na tréningu učím, ako vedieť, kedy je to čelo vysoké a kedy ešte nie je vysoké. S čím to porovnať? Nedá sa to porovnať obrázok s obrázkom. Vždy to ideme porovnávať s niečím úplne iným. Hej, a tam je ten pes zakopaný, že ako sa to dá. Lebo mať informáciu, aha, má vysoké čelo, tak mám dať veľa informácií. To je super. Ale porovnaní s kým? Hej, tam. Tak. Ale presne tak, áno. Koľko informácií mu dať? A keď má napríklad žena ofinu, ako má Stanka, tak vôbec neviem, že aké má čelo. To je taká veľmi častá otázka, Zitka. Veľmi krásne ďakujem a veľmi vďačná. Ďakujem. Pretože vidíme, akú dlhú má tú ofinu. Hej? Keď mala kratšie čelo, ona má tú ofinu kratšiu. Hej? Ja som sa ale stretla s tým, že niektoré ženy majú málo vlasov, tak oni si dávajú až od pol hlavy tú ofinu dolu. Tak teraz ako? Tak, a stále tam je vlastne to, lebo my máme vlasy odtiaľto. Každý ho má nejakú inú tú úroveň, odkiaľ tie vlasy vyrastajú. Ale úroveň máme vyššiu, lebo niekto má dokonca aj takú, že lisinu. Hej? A to tiež veľa prezrádza. Čiže to je vlastne úplne opozit tej ofiny. Hej? Kde tie vlasy nie sú až vôbec nie sú. Hej? A to takisto vieme rozoznať, že ako s týmto človekom. Lebo ako tie riedke vlasy púšťajú ofinu odkiaľ nejde. Ale my vieme, že tá ofina je určitej dĺžky, aj keď ide úplne z inej časti. Hej? A tým, že keď vidíme, aká je hustota, aká je hustota týchto vlasov a že tá ofina ide v určitej dĺžke a v akej je hustote, tak vieme, aké je to čelo vysoké. No teraz, keď si to tak pekne vysvetlila, teraz už áno. No. Tak. A prosím, ja mám ešte takú otázku, že keď sa s niekým rozprávam a teraz zistujem teda tie črty tváre a zistím, že má veľké oči a úzke nozdry. To sa bije? Nebije. My sme, chvála Bohu, takí originálni. My máme každý úplne z nás, keď tak vidíme sa, hej, koho máme možnosť teraz vidieť, veľké oči. Malé, alebo ako úzke nosy, hej, veľké ústa, vysoké čela, nízke čela, to sú naše originály. To sú milióny rôznych kombinácií. A žiadna kombinácia v našich tvárach sa nebije, pretože naše tváre prezrádzajú to, ako to máme my. Ako sme my nastavení, ako to my vnímame, ako to my nad tým rozmýšľame, to všetko v našich tvárach je vidno. Hej. A zase, keď mať veľké oči a úzke nozdry, no, kombinácia, veľké oči. Na mňa funguje takýto wow efekt, ja keď sa nadchnem nad tým správnym a nesprávnym výrobkom, pozor, je to moja silná a slabá stránka, ako všetko ostatné, tak ja som ochotná to kúpiť. Hej, to je ten môj wow efekt.
Hej, to je to vnímanie. Ale aj nos je v pozícii vnímania. Hej, lebo vnímame očami, nosom, vnímame ušami. A máme tam nos. A ten nos máme úzky. Zitka je teraz v kurze, takže ona vie, že ten úzky nos znamená také nižšie sebavedomie. Hej, tí ľudia ani nedýchajú. Hej. Ja mám veľký, že? No. Hej, zase, akože to je to troška ináč, či veľký alebo malý. Teraz vlastne hovoríme o tom, či je úzky. Hej. O tom, či je úzky. A ten vlastne veľké oči, ale úzky nos. Úzky nos je vlastne o tom, že ako mám ja veľké sebavedomie, alebo takú istotu, hej, proste tie nozdry, je také, keď sa pozriete na mňa, ja si to budem teraz šúpať do nosa, hej, tak ako hýbe sa to, hej, je to také mäkké. A tým, že vlastne akým spôsobom ja dýcham, či plitko a mám tie nozdry úzke, alebo zhlboka, mám tie nozdry rozšírené. Čiže ľudia, ktorí dýchajú plitko, ani nedýcham, či je to správne, čo si o mne pomyslia a je to tak dobré, alebo by bolo lepšie ináč, hej. Ale potom sú to ľudia, ktorí to majú akože šum a fuk, slušne povedané, hej. Tak ja to mám takto a je to určite najlepšie, ako sa len dá, hej. Mne to je jasné, vy mi tu môžete hovoriť, čo chcete, ja v tom mám svoju pravdu. Vidíme to na nich. Hej. Tie nozdry majú širšie, oni najlepšie vedia, hej. Si to myslia oni. Vôbec to tak nemusí byť a ideálne, ono to tak ani nie je. Hej. Takže naozaj ten úzky nos, veľké oči a úzky nos. Veľké oči je tam to nadšenie, to wow, som nadšená, rada vidím nové veci, rada nové veci spoznávam a rada sa nad novými vecami nadchnem. A úzky nos nastupuje hneď za tým. A budem to vedieť používať? A budem s tým vedieť pracovať? A čo mi na to povedia doma? Alebo ako to viem ja využiť ďalej? A tam už je to vlastne pochybovanie. Hej, na tom hneď to pochybovanie vidím. Čiže vlastne tam je tá kombinácia tých veľkých očí a úzkeho nosa. A teraz Zitka zistila, že sa to vôbec nebije. Presne tak. Ja mám totiž veľké oči a úzke nozdry, tak som zvedavá, že ako reagujem. Áno. A teraz, keď to hovoríš, tak úplne mi zapína, že zistila som črty tváre, okamžite tam idem. Ako to bude ďalej? Tak, presne tak to je, hej, že vlastne my tam my rozmýšľame, máme nejakú kapacitu informácií, hej, teraz akým spôsobom na to ideme a ďalej, dobre, a teraz sa k tomu ja idem vyjadriť, hej, takto. A rozhodnem sa, alebo nie. Hej, čiže vlastne takto to vlastne celé postupuje. Ďakujem veľmi pekne. A ešte ofina k tomu, hej, sme začali, že ja neviem, stade tá ofina ku tomu všetkému, čo to vlastne značí, že čo? Alebo teda, no to čelo také s ríšou. Tak, toto je určitá bariéra. Hej. Vlasy sú určitá bariéra, ktorú ja si dám, hej, kebyže som nechcela počúvať, alebo keď ste napríklad niekde na prednáške, hej, vy chcete počúvať, vy podvedome urobíte toto. Hej. Toto, automaticky. Alebo odhrniem si ofinu. Hej. Ale my máme nastavenie s tou ofinou dať si tú bariéru, tú ofinu, buď už ako má teraz Stanka, hej, alebo celú, riedku alebo hustú, podľa toho, či chceme mať menšiu bariéru, ale chceme ju tam mať, alebo chceme mať hustú bariéru, cez ktorú málo čo prebehne. Hej, ako tam ako mám tie informácie, tak ľahko dostávať. My sa týmito bariérami sami chránime. Je to zase z nášho podvedomia. My sa s nimi chránime, lebo nie všetky informácie, ktoré sú v našom okolí, sme ochotní prijať. Jednoducho niečo nechcem. Na čo mi to je? Hej? Tu niekto drísta dookola a je to úplne, že mimo mňa, hej? Tak na čo by som to počúval? Hej, alebo mám doma tínedžera, hej, tak akože dám si ofinu, hej, oni si dajú tiež ofinu. Tínedžeri to majú strašne radi, oni si dajú ofinu ešte aj cez oči, hej, a potom robia toto celý deň, aby mohli nasierať rodičov, hej, a svoje okolie.
Čiže vlastne najskôr to takto dám si tú bariéru a niečo cez mňa neprebehne. Hej. Veľa ľudí, keď počulo túto informáciu a chcelo dostávať informácie, lebo bolo zvedavých, normálne s tou Wi-Fi šli preč. Hej. Aspoň na tú dobu, kým boli ochotní práve tento druh informácie prijímať. Tak tam je tá ofina. Hej. Že tí ľudia vlastne, oni si vyberajú, nad čím sa chcú zamyslieť a ktoré informácie chcú prijať. Takú otázočku, tá typológia. Áno. Nízke čelo, šikmé, malé očička, to sú také, že pripomína mi prasiatko alebo pripomína mi šimpanza a podobne. Väčšinou to funguje, ale niekedy naozaj je to také, že človek do toho ide s predsudkom nejakým pozorovacím a môže sa aj pomýliť. Takže presne tak. Áno, sú to jasné príznaky, ale nemusí to vždy fungovať. Niekedy je človek prekvapený, že je to inak. A tu sú tie naše predsudky. Hej. A to je vlastne niečo, čo my si ideme, ako som vravela pred chvíľkou, to svoje. Hej. My nevnímame toho človeka ako samostatný objekt. Veľakrát tých ľudí doslova odsúdime na základe toho, že sme niekedy v minulosti niekoho stretli s niektou z tých črt alebo podobného a my si už tohto nového s tým pôvodným spájame. Hej. Proste jednoducho mala som nejakého spolužiaka niekedy dávno na základnej, ktorý bol protivný, už som aj zabudla, že existuje, ani meno si nepamätám. A zrazu príde predo mňa niekto, k tomu je podobný. Hej. A ja v momente toho človeka odsúdim. Hej. Lebo má takéto črty a je mu podobný, ako bol tamten. To robí naše, dobre, nechcem povedať, že zase to slovičko podvedomie, ale máme to tam. Hej. Proste máme nejaké zápisy, kde vlastne my ich používame stále. U nás, čo sme zažili, to máme zapísané, to sa nám nevymazáva samo od seba. Hej. Sa nám to prepisuje, nejako upravuje, ale stále tam nejaký ten základ zostáva. A je to písmeno A, je stále písmenom A. A teraz vlastne pred sebou stretnem človeka, ktorý sa na niekoho podobá a ja už som povedala, no tak tudy cesta nevede, s tebou sa nebavím, lebo ty si takýto a ja si pamätám, že ľudia tohto typu sú presne takýto. Hej. Ľudia s týmto nosom sú to s nimi sa ani nebavím. Hej. To sú presne tento typ človeka, čo ja sa nemám s nimi čo rozprávať. Črty tváre nám povedia, že toto je originál. Neporovnávajme ľudí. Sú to originály a my sa k ním správajme ako k originálom. Čiže naozaj, keď mám pred sebou človeka, ktorý mi môže pripomínať, nechcem povedať, že svokru, hej, ale kohokoľvek iného, hej. Ako? Nič? No, takže vlastne už mám predstavu, hej, tak dobre, tak tá sa podobá práve na ňu, hej. No, tak ty, zlatá moja, neviem síce ešte, ako sa voláš, však sa zoznámime, ale už si to dávno prehrala. Hej. Tak, no. A čo teraz s tým? No, kto prehral? Oni a tá nová tvár, alebo my? My. My sme prehrali, pretože my sme tomu človeku nedali vôbec šancu. To, že on sa na niekoho podobá, ktorého nikoho nepozná ho. Je to možné, však toľko miliard ľudí je, že by sa niekto na niekoho nepodobal, hej, to by nešlo. Takže my sme prehrali. Nedali sme tomu človeku šancu a pritom ten človek môže byť úplne iný. Hej. A to, že má niekto nižšie čelo a my máme vyššie a jednoducho sme zatiaľ ešte neprišli na to, ako s nimi rozprávať, hej, že ten človek potrebuje iné množstvo informácií. To, že vlastne je nám napríklad niekto opozitom, že ja mám veľké oči a ten má také, že užšie, hej, a ja naň idem týmto svojím spôsobom, ktorému absolútne nerozumie, tak to je to, čo vlastne nám prezrádzajú črty tváre. Že ako na toho človeka. Pretože naozaj my si ideme svoje. Ja to takto robím stále, ja to takto rozumiem, ja to takto mám a takto to musia mať všetci okolo. Nemajú.
Hej, to vôbec nie. Takže naozaj brať ohľad na toho človeka, čo máme pred sebou a prispôsobiť svoju reč tomu človeku. A Ľuboš, keby sa chcel konkrétnejšie spýtať, lebo ja som to takto zoširoka teraz chcela vysvetliť, ale môžem aj konkrétnejšie. Nemám konkrétnejšie, len ma napadlo, že mám tie predsudky. Tak. Toto musíme vyhadzovať, pretože naozaj ten nový človek môže nám priniesť niečo, čo by nám mohlo byť prospešné. Možno len úsmev. Hej. A ľudia, vyzerajú všetci rovnako, napríklad Japonečania, no v ňom teraz určite, pre nás určite rovnako. Tak to poviem, pre Číňanov my sme všetci rovnakí, máme iba rozdielne farby vlasov, hej. Ja keď som bola v Číne, mi trvalo 3 dní, kým som zistila, že nie sú všetci rovnakí. No jasné, tak človek že tam vlastne začneme pozerať na to, že áno, aj oni majú väčšie a menšie oči, aj oni majú vyššie a nižšie čela, aj oni majú väčšie a menšie ústa, hej, proste aj oni sú úplne ako my. A kľúčom k tomu úspechu je vlastne vedieť, že áno, väčšie, nižšie, keď má niekto vysoké čelo, veľké oči, široké nosné dierky a veľké péry, ako s ním komunikovať. To je taká kombinácia fantastická. Áno, vrátim sa k tomu chatu a odpoviem aj na toto. No a vlastne tam nie sú rovnakí. Ale kľúčom je vedieť to s tým správnym vzorcom porovnať. Hej. My dokážeme komunikovať aj s tým Číňanom, aj keď nám prídu všetci rovnakí. Ale my nekomunikujeme so všetkými. My komunikujeme s tým, čo je pred nami. Hej. A keby aj po slovensky vedel, čo sa stáva, že sú tu už nejaká tá generácia a vedia, hej, tak vieme, teraz ma napadla ostrokyslá polievka, takže vieme vlastne, ako s nimi komunikovať na základe toho, akú majú fyziognómiu tváre oni a my. No čo, ideme k tomu ťažkému vzorcu, čo teraz prišiel do chatu. Áno. Ja sa musím pozrieť. Chat. Wow. No. Áno, veľké oči, široké nosné dierky a veľké péry. To je aká krásna kombinácia. To je obraz nadšeného, sebavedomého človeka, ktorý rád rozpráva a vyjadruje sa ideálne sám o sebe. Široké nosné dierky, ako sme už dneska povedali, oni prezrádzajú o sebavedomí. Hej. Veľké pery prezrádzajú o tom, pery sú sval. Hej. Je to mäkká črta, je to sval. Čím viac ho používam, čím viac s ním cvičím, ako vo fitku. Keď cvičíme, máme. Necvičíme, nemáme. Hej, čiže vlastne aj toto je sval, ktorý keď cvičím, čiže nám prezrádza, že dotyčná osoba s ním dosť často cvičí, lebo má prečo s ním rozprávať, rozpráva asi veľa. Hej, a tým pádom vlastne tam sú tie veľké pery. Niekto tie veľké pery takto. Tým, že sval vlastne sa málo používa, on ochabne. Čiže aj my ako deti sme mali pery asi maximálne plné. Ale potom zrazu nám niekto povedal, toto nekecaj, tamto si nemala povedať, toto nie je vhodné pre každého, tak to nepovedz. A my rozprávame menej. Hej. Niektorí. A tým pádom vlastne ten sval nám ochabuje. Veľa ľudí zrazu sa stáva, aj nám, aj mne, že prídeme do nejakého obdobia, kedy si povieme a chcem to už mať od dnes ináč. Od teraz to bude úplne inakšie. A budem viacej rozprávať, viacej ma budú počúvať, viac budem zapojená do tohto. Ale niekomu to len tak zo sekundy na sekundu nejde. Jednoducho, keď fungujeme v určitom režime nejakú dobu a zrazu si len povieme a začneme fungovať v inom režime, až tak rýchle to nie je. Hej. Rýchlo nám príde zaseknúť sa.
Ale odseknúť sa, hej, tak to chvíľku trvá. Neviem ako vám, ale mne určite. No. Evička, vedela by si ma ako zhodnotiť, čo sa týka tváre, hej, celkovo malé čelo, veľké čelo, neviem jaké. Ako len tak, nemám s tým problém momentálne, takže toto. Takže asi takto. No. Áno. Neviem. Hej, ja som si všimla, že vlastne ty si vypla vlasy. Hej, čiže ty teraz si ochotná vnímať informácie, ktoré ja ti poviem. Dokonca si vypla vlasy tak, aby ju bolo aj, aby počula to, čo ja jej poviem. Hej? Celkom aby počula. Čiže nemusím ja napríklad hodnotiť jej veľkosť uší, lebo si ich vôbec nemusím všimnúť, ale ona chce počuť to, čo ja jej poviem. Hej? Čiže Stanka chce počuť to, čo ja jej poviem, ona si dá tie vlasy podvedomo, preč, dvihne, aj keď ja by som napríklad mohla črty jej tváre prečítať aj cez tú ofinu, hej, ktorú tam má, ale ona si ju dala preč, hej, lebo ona chce tie informácie počuť. Hej. Čiže jej veľkosť čela je v určitej výške. Či tam tú ofinu má, alebo nemá. Hej. To, že si ju hodí na jednu stranu a prekryje určitú hemisféru, alebo prekryje druhú hemisféru, to už je vyšší level, ktorý tu nebudem rozoberať, hej? Lebo ani to nie je náhoda. Ani to nie je náhoda, ktorú hemisféru prekryjeme. No a tým pádom, áno, či je to práva alebo ľava. A každá má... Niekedy z mojej profesie, že hej, iný výraz, hej, keď prehodíme ofinu, to si pamätám, čiže asi to tiež súvisí s vlastne s takým niečím, hej. Tak, všetko so všetkým súvisí. Hej, a teraz napríklad, keď vy čo vidíte Stanku a vy, čo ste na zázname, nevidíte Stanku, hej, tak Stanka má tvár, sekcie, tie tretinky, ako sa povie, rozdelené viac menej súmerne. Čiže výška čela, čiže jej obraz, ktorý prijíma, jej množstvo informácií je súmerné so spôsobom, ako to vníma a s časťou, ako sa k tomu vyjadruje a postaví. Doslova. Hej? Je to tak súmerne rozdelené. Sú ľudia, ktorí majú extrémne vysoké, tu majú niečo a tu takmer nič. Hej? To je zase iný. Ale Stanka to má súmerne rozdelené. Čiže ona sa ma chce niečo spýtať? Ne? Tak, no. A tým pádom vlastne, koľko má možnosť vidieť na takomto malom obrázku, som mohla povedať. Hej. Stanka je veľmi dobrodružná. To mi prezadie zase druhá črta. No. Tak. Nos vyzerá byť sebavedomejší a priamy. A ústa sa rady spýtajú, ale aj radi povedia. Hej. Aj keď teda slabšie vidím farbu, respektíve tvár, ale je to tam. Hej. No a pokiaľ ide o bradu, keď sa Stanka otočí z boku, z profilu, je rozhodná a nápomocná. Hej. Zitka už číta. Áno. Hej. Čiže je rozhodná a nápomocná. Toľko Stanka v skrátke. Ďakujem. Môžem sa spýtať aj ja? Áno. Pekný deň. Ja sa chcem spýtať, teda ja som položila e-mailom jednu otázku, ale tu môžeme teda neskôr, ale teraz ma napadlo v rámci brady. Ja som si všimla na vás, Evka, že máte vlastne takú priehlbinku v brade a má to aj moja kamarátka. Že či to znamená nejaký znak, alebo či to je vlastne len tak fyziologicky poskladaný ten sval. Ďakujem. Tak, náhody neexistujú, to už tu dneska padlo. Aj to, že na našich tvárach je vpísané, ako to máme. Hej? A to, že ja teraz riešim niečo, čo nemá súvislosť s týmto kurzom a zlostím sa, hej, to je na mne vidno. To, že ja mám túto bradu s takouto priehlbinkou, hej, brada je časť, kde sa ja rozhodujem rýchlosťou, ale aj spôsobom.
Tak. A teraz vlastne tá priehlbinka tiež o mne niečo prezrádza. Sú ľudia, ktorí majú priehlbinku v lícach a tiež to o nich niečo prezrádza. Hej? A sú ľudia, ktorí majú vlastne rôzne iné tieto svalové úkazy, ktoré o nás niečo prezrádzajú. Takú jednu maličkosť vám poviem, že naše tváre nie sú súmerné. Hej. Naozaj nájsť súmernú tvár, to je umenie a využívajú alebo potrebujú to pre svoju prácu viac fotografií, aby mali ju prácu zjednodušenú. Hej. Čiže my ako ľudia nemáme tváre súmerné. A niečo prezrádza naša pravá strana tváre a niečo prezrádza ľavá strana tváre. Hej. A to takisto si prejdeme potom na tréningu. Čiže vlastne čo, lebo takto, prečo vás celé odkazujem na ten tréning? Hej. Či už individuálny, alebo v online, skupinový. Lebo tu by som vám rada toľko informácií dala, čo ani tento priestor tu nemáme. Hej. A už vlastne sme tu chvíľku a je prešla 3/4 hodinka. A ja by som vám to chcela všetko vysvetliť a nemám takú ani šancu a nechcela by som vás zamotať viac, ale toto účelom je práve opačný, aby som vám viacej ozrejmila, ako to funguje. Hej, a ako to viete používať v praxi. Čiže preto vás odkazujem na tréning, ktorý začína už teraz 5. marca. Hej, 5. marca. Zitka je v tréningu už teraz. Prečo? Pretože predtým je online tréning vo videoškoleniach, vo videotréningoch. Kratučké videjka nie na uspávanie, ale kratučké videjka na to, aby ste vám docvaklo, hej, a aby vlastne to prešlo tých 3 až 5 minút. Hej, nie dlhšie, neviem, či má niektoré 6, hej, ale vlastne proste docvaknúť, moment a ísť s tým do éteru a všímať si. Hej. A potom vlastne toho 5.3. začína online tréning, kde vlastne sa stretneme takto, skupina, a preberáme. Ako to bolo myslené, ako to viem použiť, s čím to mám porovnať, kde to využijem, to nám je úžasné teraz, hej, že to využijeme všade. Hej, či v práci, alebo v súkromí. Či si vlastne týmto uľahčíme naše zarábanie, získavanie klientov a predaje, alebo v súkromí na zlepšenie rodinných vzťahov alebo susedských. Hej. Čiže vlastne využitie, komunikácia podľa črna tváre má všade. Hej. A keď si len uvedomíme, ako som to mala, keď som ich nepoznala, to bolo akože šoferovanie naslepo. Hej, to bolo akože, naozaj šoferovanie naslepo, že sadnem za volant, lebo však iní sedeli za volantom, im to ide, tak aj ja komunikujem po svojom, ako len viem, niekam dojdem. Len je otázka času, kedy nastane kolízia. Hej, a kolízie vieme všetci, že sú dosť bolestivé a drahé. Hej, čiže vlastne je tam otázka na to, že či sa naozaj chcem naučiť šoférovať a ísť do premávky bez nejakých zranení a bez zbytočných strát, ktoré vlastne nastávajú, keď nemám túto zručnosť. Keď mám zručnosť, som sebavedomá, viem to používať, používam to, podstatná vec, a ťažím z toho benefity už nastalo. Hej, lebo ako ste sa naučili riadiť auto alebo chodiť na bicykli, to vám už zostáva nastálo. A to isté vlastne je táto komunikácia podľa črt na tvári. Vy si tú komunikáciu podľa toho upravíte. To, že získate informácie, ako to kto vyzerá, prečo to takto má, on asi takto rozmýšľa. Nie asi on takto rozmýšľa, on takto vníma a on takto sa bude vyjadrovať. Ja viem, ako to je. A vlastne, čo je to pre vás podstatné, komunikujete jeho rečou. Čiže rečou toho človeka, čo je pred vami. On vám rozumie, lebo vy jemu rozumiete. A to je benefit na nezaplatenie. To nezískate len takto, že si prečítate knihu. Hej. Tak. No. Myhalnice, jamka v ľavom líci. No, pekné otázky. Také estetické. No. Áno, keď sme už pri tej estetike, ja som posielala mailom teda moju otázku,
že či ovplyvňuje teda črty tváre aj to, keď si dá niekto estetickú úpravu. Ďakujem. Áno, ovplyvňuje. Pretože my vidíme človeka pred sebou tak, ako je teraz. Tak, ako ten človek je teraz pred nami a či absolvoval estetickú úpravu a ju vidíme, alebo ju absolvoval a ju nevidíme, hej, je akože šikovne urobená, tak my vlastne sa podľa toho orientujeme, ako ho vidíme pred sebou. Ten fakt, tú tvár faktickú, ktorú vidíme. To, že si dal niekto zúžiť nos, on to urobil nie preto, že je takáto móda, ale preto, že to takto cítil, lebo to takto chcel mať. A je to skratka, ako to takto mať. Hej. Čiže vlastne dal si niekto zoperovať nožtek, lebo ho má nejaký. Hej. On ho takto chce mať. Tým, že on ho takto chce mať a ho zrazu takto má, on sa takto už vníma, lebo on to takto už má a on to naozaj takto má. Hej. Čiže niekto, keď si nechá napíchať pery, lebo má pocit, že sa chce viac vyjadrovať a nevie to urobiť tak rýchlo, keď to tak už nejakú dobu nerobil, tak nechá si dopichnúť. Hej. Obhájí to tým, že je to teraz v móde a obhajoba je sama pre seba, hej, lebo nikoho tá obhajoba nezaujíma. A tie pery vlastne ukazujú a upútajú našu pozornosť, tak ako ja teraz pútam týmto červeným rúžom. Čiže vy pozeráte na to, čo počúvate. Znie to zvláštne, hej, ale vy pozeráte na to, že to troška akože prehnali tam, hej, že vyzerá to pútavo. A aj keď tá žena nič nepovie, vás upúta práve táto črta. Hej. A už keď otvorí ústa, náhodou konečne, tak čokoľvek by povedala, tak vy to zachytíte. Áno, vráti sa aj sebavedomie vlastne, lebo chce to zlepšiť zrejme. Aspoň tak si to myslím, lebo ľudia majú, chcú mať toto také, tamto také, hen také, keď si robia tieto zmeny. Podľa mňa, no neviem, či to tak je. Ľudia si myslia, že sa bude lepšie pre nich, pokiaľ sa budú na niekoho podobať a budú z toho mať nejaké benefity, lebo tamten nejaké benefity má. Možno, hej. Je spokojnejší, možno, ťažko povedať, ale asi. Áno, veľa z nás chce to, čo nemá, hej, ja keď chcem mať tmavé vlasy, tak si ich nechám urobiť tmavé, hej, lebo ich nemám, hej, čiže keď niekto chce sa viac vyjadrovať, tak si urobí väčšie péry, alebo zoperuje očné viečka, alebo nechá upraviť nos, lebo mu v puberte takýto narástol, časom sa nejako prejavil spôsobom dýchania a jemu sa to nepáči. Hej. A chce rýchlu skratku, tak tú rýchlu skratku vyhľadá a použije. Ja by som ešte mala takú otázku. Hovorila si o tých perách, že proste keď sa málo používajú, tak sú nie veľké. No ja mám teda veľmi úzke pery. 27 rokov som bola lektorka a takmer každý deň som rozprávala minimálne 2 hodiny, takže neviem, prečo mám také úzke pery. No, ale kedy to bolo? Hej, aj teraz sa takto používajú tieto pery stále? No, áno, hodne rozprávam a musím rozprávať veľmi nahlas, pretože môj manžel je nahluchlý. On to má z používania amalgámu, ktoré mal v zuboch, sa mu to stalo, takže sa to nedá nejako liečiť, tam je ochrnutý nerv. Takže ja musím hovoriť nahlas a musím dobre artikulovať, pretože on aj odčítava spier. No, takže a neviem, prečo ich mám také malé, no. Ale ja som akože, nikdy som nechcela mať väčšie, alebo že dám si to teda napíchať. Proste som taká, aká som, a komu sa nepáči, nedá sa nič robiť. Tak, presne tak. Hej, a či vlastne ten sval, tým, že vlastne my starneme od narodenia, všetci, hej, tak vlastne aj určité zložky v našom tele sa nám míňajú. Hej. Čiže keď sme potrebovali napríklad na dosiahnutie tohto svalu niekedy menšie úsilie,
teraz ho potrebujeme násobne väčšie. Hej. Keď sme niekedy potrebovali na odchodenie 10 kilometrov menšie úsilie, lebo ako 10-ročná, 15, 20-ročná som to prešla neviem kedy, dneska potrebujem vynaložiť podstatne väčšie úsilie. Hej. Keď som niekedy rozprávala 2 hodiny na prednáškach, dnes potrebujem vynaložiť viac času, aby som mala tento efekt, ktorý som mala vtedy. Príroda. Ešte môžem k tým perám v rýchlosti? Áno. Že či to náhodou nie je to, že niekto rád rozpráva, ale nie o sebe? Že preto má úzke pery? Že možno také tie svoje súkromné veci, že človek nedáva von? Že môže to aj ovplyvňovať toto? Veľmi, veľmi. Lebo je rozdiel, keď rozprávame vlastne vo všeobecnosti a tým pádom sme od toho odpojení. Hej? Alebo rozprávame niečo o sebe. Hej? My o sebe nehovoríme každému a vždy. Hej? Vyhradíme si na to určitého človeka, alebo ani toho už nie. Hej? Alebo sa rozprávame pred zrkadlom, lebo to nám najlepšie rozumie. Hej? Tak ako, nikomu to nepovie, hej? No a teraz vlastne, áno, toto je, že rozprávam o sebe. Ako to mám ja. Hej, ja o sebe nevykecávam, že by som mala o sebe viacej vykecávať. Hej? Čiže vlastne tam je to o mne. To je jedna vec, že ja rozprávam. Ja používam ako vrchnú, tak aj spodnú péru. Hej? Lebo neviem rozprávať bez použitia spodnej. Ale tam vidíte ten nesúmer. Hej? Ja som ochotná veľa rozprávať, používam tento sval, ale moja spodná pera je plnšia ako moja vrchná. Hej? Ja vám o sebe o súkromí nepoviem nič. Na tomto webinári určite nie. Hej? Čiže je to veľký vplyv na toto má, či rozprávam o svojom súkromí, alebo rozprávam takto s vami teraz tu. Používam tento sval, ale nepoužívam ho až tak voľne o všetkom, ako by som mohla. Hej, ale tu nie. Áno, má to vplyv. No, nám sa pomaličky končí webinár ku koncu. Ako tá hodinka rýchlo ubehla. Tak, ja sa na vás teším, kto stíha ešte teraz tento marcový beh. Online tréning začína 5. marca a je to mesačný online tréning. To znamená, ako Zitka už teraz je v online tréningu, kde si pozerá tréningy vo videoškoleniach. Má z toho benefity také, že si to vie ísť napozerať už teraz v predstihu od skoršie doby si to pozerá na ľuďoch v svojom okolí a skúša to používať. A toho 5. marca začíname v skupine, kedy si vysvetlíme jednotlivé situácie. Kto, ako, na koho, kedy áno, kedy nie, kedy lepšie takto, kedy lepšie inak, prečo táto kombinácia s touto je práve takáto a čo to znamená. A vyťahujeme sa nielen svoje tváre a čítame, hodnotíme, rozprávame k tváram ako k jednotlivcom, ako k tváram, nie do všeobecnosti, ale vyťahujú sa aj fotky. Hej, fotky. Aha, toto je môj šéf, toto je môj priateľ, toto je môj syn, toto je moja suseda, tamto je moja svokra. Hej, čiže vlastne, ako mám ísť na týchto ľudí podľa týchto fotografií, lebo majú takéto črty. A ja som si to pochopila takto a pochopila som to správne. Čiže keď ja na ňu pôjdem týmto spôsobom a je to naozaj jej reč, hej, čiže o tomto je ten tréning a jeho prínos. Používať to v praxi. Bude aj iný termín? No, takto, online tréning nerobím každý mesiac. Hej. Čiže bol januárový beh a začína teraz 5. marca. Kedy bude v tomto roku ďalší online tréning, vám zatiaľ neviem povedať. Tam skôr sú individuálne tréningy. Hej. Čiže vlastne ja rozprávam s tým človekom a trénujem ho celý deň.
Hej, my chodíme vlastne individuálne s jedným, maximálne 3 ľuďmi, ja chodím po kaviarniach, hej, aby ste vedeli. Hej, ja chodím kávičkovať, ja chodím po kaviarniach, čiže ideme na kávičku, dostanú pekne skripta, ideálne 1, 2, 3 max, hej, lebo hľadať stôl pre 10 je problém na kávu. To som zistila veľmi rýchlo, čiže keď sú už 10, tak sme v určitom priestore, lebo tam už sa vedia podľa seba, ako pri sebe komunikovať, hej, priamo. Ale keď sme v takej malej skupinke, máme kávu, trénujeme a skripta. Ideme ďalej. Iné tváre, iné prostredie, iné vnímanie, ďalšie črty tváre v teórii a v praxi. Máme obed. Hej, taký fajnovejší. A tam vlastne už vidíme zase iné prostredie, iné tváre, nielen čašníci, klienti. Čiže vlastne my tam načítavame ďalšie a ďalšie tváre a na tom obede už sme prešli komplet teóriu, ešte pred obedom. A vtedy vlastne my už komunikujeme s tými ľuďmi, nacvičujeme si to priamo v praxi. Pretože ideme po obede na kávu, niekam úplne inám, lebo sú tam znova iné tváre. Znova iní ľudia a my už s týmito inými ľuďmi, ja už som tam viac menej ticho, už tí účastníci komunikujú priamo rečou toho daného človeka. Priamo, hej. Alebo ideme k niekomu priamo do firmy, hej, a komunikuje rečou na šéfa, hej, alebo na podriadeného. Čiže už tam je ten priamo tréning, aby to používal. Nestrácal čas, lebo on to chce rýchlo, lebo zajtra už má nejakú poradu, alebo ide niečo riešiť, alebo ide na obchodné stretnutie, kde chce získať toho nového klienta. Čiže vlastne on to chce veľmi rýchlo, aby to takto čo najrýchlejšie bolo. Hej. A niekto chce za mesiac. Ale neviem to urobiť za 1 hodinu. Hej, to by som nedala. Presný obsah tréningov viem. Viem vám poslať presný obsah tréningov s tým, že vám to viem poslať do mailov. Tým, že vlastne vy ste sa zaregistrovali na tento webinár, mám vaše mailové adresy, na ktoré som vám poslala aj odkaz na tento Zoom. Čiže ja vám vlastne vo vašich mailoch nájdete a vám pošlem, čo je obsah tréningov a aká je teraz aktuálna cena. A vy sa budete mať možnosť rozhodnúť, či to chcete teraz, alebo to chcete mať tak, ako ste to mali doteraz. Tak áno, Stanka? Ja som sa len chcela spýtať, že Zitka si pozerala niekde tie videá, že to, akým spôsobom sa k tým videám dá dostať. To som neprepočula ja napríklad. Tak, Zitka už je v tréningu. Hej. Čiže už je v tréningu. Zitka už je v tréningu, áno. A preto vlastne má možnosť si pozerať videá. Ona sa už teraz učí. Ona už teraz má, neviem, som nepozerala, koľko tých videí už napozeraných. Hej. Čiže ona má taký ten high level v predstihu. 5. Hej. No a tam vlastne ona, už keď dojde toho 5.3., bude mať toľko otázok, hej, na ktoré sa ja najviac teším. Pretože je super. Teóriu bude mať navstrebávanú. Hej. Teóriu bude mať navstrebávanú a teraz ideme šup do tréningu, do praxe. Hej, do používania. Takže áno, Zitka už je v tréningu. A toto je vlastne výhodou toho, že ja tento webinár robím takto v predstihu. Je to asi 1,5 týždňa do toho útorka 5.3. Lebo za ten 1,5 týždňa si to viete napozerať. Hej. Aj keby ste sa rozhodli 4.3., že vstupujem do tréningu, aj tak viete prejsť tréning maximálne, ako sa len dá. Pretože tréning je mesačný. Hej. A my sa stretneme každý týždeň takto na Zoome. Tým, že čo vy si vo vašom čase voľnom, kedy máte možnosť, prezriete videá opakovane, oni vám stále zostanú. To už je vlastne, to sú vaše videá. Hej. Nastálo. A v tom mesačnom tréningu, v akých hodinách býva ten online tréning? No, záleží od toho, koľko nás je na online tréningu, či mám tých skupín viac alebo jednu a koľko je tam ľudí. Zvyčajne ja to viem robiť tak, ako sa dohodneme. Sme tu úzka skupina ľudí, vieme si dohodnúť, viete čo, tak budúci útorok ja mám tedy program, vieme to dať na inú hodinu.
odsúhlasíme si to. Hej. Čiže tam nejaká presný čas, že ináč sa to nedá a proste je tam postavený základ aj s múrom, není. Hej. To sa vieme stále dohodnúť. Sme ľudia a vieme si výjsť v ústrety. No, tak. Takže takto. Takže ja sa na vás teším, koho ešte stretnem u mňa na tréningu alebo na ďalšom webinári, ktorý tiež zatiaľ nemá ešte termín, ale sme takto prešli niečo len vo všeobecnosti. Ale kto to chce naozaj zaviesť do praxe, získavať viac klientov, lebo rozpráva ich rečou. A pokiaľ chcete tým pádom aj zvýšiť vaše zisky, lebo takto sa to dá, tak je už na vašom zvážení, či je to pre vás benefitom. Ja vám to nebudem núkať. Ja viem, čo to prináša a ako vám to uľahčí život a ako vám to zarobí peniaze. A vy viete, že či chcete alebo nechcete. Čiže ja vám nebudem nič ponúkať. Tak. A ja vám veľmi krásne ďakujem za pozornosť. Pri tých videách, alebo kde sa dostaneme k cene, tak sa to potom rieši online, alebo... Tak, ja vám pošlem odkaz vlastne na obsah tréningov. Čo všetko v tom je, čo všetko vlastne čo vás zaujíma. A tam je všetky podrobnosti. Hej? Všetky podrobnosti, ako sa to dá. Hej? A tým pádom, že vlastne tieto skupinky sú takéto komorné, menšie, tak tá komunikácia je tam zábavnou, jednoduchou formou. A Zuzka sa teraz hlási, ale Zuzka má posunutý čas. No, tak áno, tam všetko vlastne v mailoch jedným klikom sa dozviete, o čom ten tréning je a ako to vyzerá a ako to sa na ňom dá prihlásiť. Veľmi krásne vám ďakujem za pozornosť a za našu krásne strávenú spoločnú hodinku. Ďakujem.